Čaute, tu je Maťo! Dneska je deň D, kedy točíme bonusové video za 100, ani nie 100, 107 odberateľov. To je super! Takže juhu! Počúvajte ľudia, takže teraz pôjdem ku bratrancovi, pôjdeme pre paintballky, vlastne pre paintballku a moji milí kamaráti ma dostrieľajú. Uf. Dobre, ti zabudol som sa predbiť. A teraz, už môžete ísť. Takže čuste, tu som zasia. Takže sme už tu vonka, všetko pekne pripravené, paintball, teraz som prišiel od bratranca, prišiel kamarát Števo. Takže v tomto dieli, v bonusovom videu, budeme ja, brat, sesternica, bratranec a Števo kamarát. Toto je Števo. Toto je Norbert, môj bratranec. Ešte tam bude moja sesternica Kristýna a môj brat Patrik Kiel. A teraz, let the battle begin. Fanúšikov, normálne mi zlie z toho. Som tu zas. Prežil som. It's the ground, ale nie. Takže som tu zas. A preto verím, že som tu zas, lebo toto video, vlastne táto časť, pokračovanie toho videa dnešného, je po 4 hodinách, takže fotku vložíme, ako to vyzeralo pred 4 hodinami a po 4 hodinách. A teraz sa budeme rozprávať o žiadnej zápche. Ne. Vlasy mi stáli do hora, si myslím. Ale nie. Takže... Fajčíme z vodnej fajky ako stále. Kaja Black Pearl Lembos, LFS Korunka, Triko Kobrika, ktoré sú momentálne všetky hore. Normál hadica. Ľuďom, ktorí mi dali odber na moje videá, na môj channel by som chcel veľmi ešte raz poďakovať. Už tam mám 107 odberov a je to super. Ďakujem veľmi pekne, aj keď som to už na začiatku hovoril, ale aj tak je to super pocit a ďakujem ešte raz. Ak by ste chceli ešte takéto bonusové videá na plus 100 odberov, takže keď tam bude 200, vymyslím, že to je šialené, ale už nie paintballkou, už so vzduchovkou. Ale nie, žartujem, to by bolo už trocha hardcore. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že bude ešte veľa takýchto bonusových a že tam bude viac odberov. A dúfam, že budete zdieľať moje videá a dúfam, že budete dávať like. A veľmi by som ešte chcel poďakovať môjmu srdiečku, mojej Marike, ktorá mi stále pomáha s natáčaním videa, ktorá ma v tomto podporuje. Plus ešte aj mojim dvom spolužiakom, ktorí mi zháňali odbery. Peter Dulovič a Dominik Prílepok. Tým by som chcel ešte veľmi pekne poďakovať. A ešte aj môjmu sexy bratovi pozrieť ako moju ruku. Nie, ale no, tak aj môjmu sexy bratovi, lebo aj on mi pomáha. A podporuj ma vo videách a vraví mi, čo mám na začiatku hovoriť a čo neobleť sa. Ale nedám do toho. Takže a jemu by som veľmi pekne chcel poďakovať. Ďakujem. No tak toto by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Toto na 100 odberov, toto bonusové. Ďakujem veľmi pekne, že ste si ho pozreli. Plus... Takže ešte raz a naposledy ďakujem, že ste si pozreli moje video. By the way, dajte odber, dajte like, zdieľajte. Čo nás všetko. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz. Čuste! Wow!